ako vnímate vládu premiéra Roberta Fica? Či by ste s nimi vedeli spolupracovať? To je moja prvá otázka. A druhá, že ako vnímate opozíciu? Lebo tá je mimoriadne proaktívna, treba povedať, robí protesty, teda tlačí na vládu jednak na domácej pôde, ale aj v zahraničí cez rôzne európske štruktúry, čo je akože mimoriadne zaujímavé, lebo na to nie sme zvyknutí. Takže ako vnímate koalíciu, opozíciu? Koalícia, vláda vznikla na základe slobodných volieb. Na základe slobodných volieb opozícia je opozícia. Opozícia má právo robiť to, čo robí. Otázka je, či to, čo robí, je úplne v poriadku. Mne osobne sa nepáči, ako to, že protestujú, na to majú právo, však to je v poriadku, však to je súčasť demokratického procesu, ale mne osobne sa nepáči to žalovanie v Bruseli na Slovensko. Môže sa nám páčiť Ficová vláda, nemusí sa nám páčiť, ale musíme ju akceptovať. Vyšla zo slobodných volieb, má nejaký mandát, vykonáva ten mandát zatiaľ krátko. Uvidíme, ako sa jej bude dariť alebo nedariť, lebo tie politické subjekty, ktoré sú vo vláde, nasľubovali statočne pred voľbami. Sám som zvedavý, ako budú pokračovať v plnení týchto sľubov. A pokiaľ ide o to, či si viem predstaviť spoluprácu s vládou Roberta Fica, pravda, že áno. Tak ako som povedal, prezident musí byť štátnik. Prezident musí akceptovať vôľu Slovákov, občanov Slovenskej republiky. Táto vláda Roberta Fica vyšla zo slobodných volieb, treba komunikovať, treba pracovať a treba nachádzať to, čo nás spája v prospech Slovenska.